Dnes sa pozrieme, koľko som zarobil na YouTube za rok 2024 za skoro 26 miliónov pozretí. Inšpiroval som sa videom od Filipa Kunu, no ja to spravím trošku jednoduchšie a viac sa ponorím do analytík. V roku 2023 som tento konkrétny kanál založil, o ktorom sa rozprávame, v budúcnosti ho snáď zverejním a kombinovanie za shorts a dlhé videá tam pribudlo 2,3 milióna zhliadnutí, 9200 odoberateľov, nejakých 30 000 hodín a 35 eur, a to z dôvodu, že až koncom roka bol tento kanál monetizovaný. Máme tu teda rok 2024, takmer 26 miliónov pozretí, 300 000 hodín a pribudlo 56 500 odoberateľov. Tento kanál, o ktorom hovorím, má aj dlhé videá, ale hlavne shorts videá, takže tí odoberatelia pribúdajú o dosť ľahšie. Keď si porovnám rok 2025 s minulým rokom, pomaly sa kanál doťahuje a to je ešte len stred apríla, takže očakávam, že tento rok bude zase o niečo úspešnejší, ako bol ten predošlý. Tento kanál je zahraničný, takže v zárobky by mohli byť o niečo väčšie, ako keby sa sústredím na Slovensko, tak ako to robí Filip Kuna. Pribudlo tam 1,5 milióna pozretí na dlhých videách, 24 miliónov views na YouTube Shorts a plus tu máme priamo YouTubeový affiliate program, kde sa podarilo predať 25 000 eur v tržbách a z toho je nejaké percento provízia. Za 1,5 milióna pozretí sa zarobilo minulý rok 4893 eur. To znamená, ak by som si chcel vypočítať sumu za 1000 pozretí, tak dostaneme 3,26 eur za 1000 pozretí. To znamená, každých 1000 pozretí v priemere zarobí 3,26 eur štatisticky za rok 2024. Samozrejme, niektoré zarobia viacej a niektoré menej. Shorts pozretia sa dajú dosiahnuť ľahšie, ale takisto, keďže sú to krátke videá, za ne sa aj zaplatí menej. To znamená, že za 24 miliónov aj 400 000 pozretí za rok 2024 mi YouTube zaplatil 2269 eur. To znamená, že za každých 1000 pozretí shorts je 9 centov zárobok. Toto RPM je celkom malé, ale záleží aj na publikum, ktoré vás sleduje. Potom tu máme spomínaný partnerský program, čo je YouTube Affiliate. Vy si vlastne v určitých krajinách viete označiť produkt do videa a človek, ktorý pozerá to video, vie si ten produkt priamo kúpiť a vy vlastne dostanete nejakú províziu. Za rok 2024 sa mi takto podarilo zarobiť 816 eur pri celkových predajoch 25 000. Ak dobre rátam, to sú nejaké 3% provízia, čo je štandard napríklad aj na Amazon Affiliate. A vlastne v novembri a decembri sa dalo zarobiť aj na bonusoch, to znamená, ak dosiahnete nejaké množstvo tržieb, dostanete bonus. Tento bonus sa mi podarilo naplniť aj v novembri, aj v decembri, čo učinilo 336 eur. Je to v prepočte z dolárov na euro. V decembri bolo $300 a za november bolo $50. A v neposlednom rade sú členstva a za minulý rok bolo 73 eur. Takže takto nejako vypadal rok 2024, dokopy by to malo byť zhruba 8389 eur za skoro 26 miliónov pozretí, čo nie je veľa ani málo podľa mňa. Samozrejme vždycky to môže byť lepšie, kanál stále rastie. Ak si to chceme porovnať s týmto rokom, je apríl, za rok 2025 je zatiaľ 3339 eur. Takže očakávam navýšenie 50% s minulým rokom. Samozrejme nie je to čistý zárobok, vy máte aj nejaké výdavky, nejaké dane. U mňa to bolo nové nahrávacie zariadenie, čo je iPhone za 700 eur a nejaké štúdiové svetlá, čo je 250 eur. A najväčší výdavok pre mňa bol z týchto peňazí, že som si prerobil kúpeľňu. Takže dane som z týchto peňazí žiadne nezaplatil, teda iba daňovú licenciu. Toto nie je konečný zárobok, takisto sa dá zarábať aj z TikToku, z Amazonu, z rôznych ďalších vecí, ktoré sú online. Ak by ste chceli, o týchto veciach budem tvoriť aj na Hero Hero. Dávam ho zatiaľ zadarmo, link v popise. Postujem tu nejaké príspevky, postupne sa rozbieham. Tu som zdieľal nový rekord za 48 hodín. Tu je napríklad prvá platba z TikToku. Napríklad vy na Slovensku neviete speňažovať TikTok, no ja som to nejako spravil, aj o tom sa vieme baviť. Tu je napríklad rekord zárobku za deň na tom TikToku, čo je vlastne 12. apríla sa podarilo 129 eur. A dávam tu analytika, nejaké insidy, týždenné mesačné reporty na YouTube. Tu ma monetizovali na TikToku, ako som spomínal, nejaký Amazon Affiliate a tak ďalej. Ako hovorím, zatiaľ to je zadarmo, uvidím, či o to bude nejaký záujem, ale napríklad ja, keby som začínal a mal takéto niečo, kde sa dozviem nejaké veci, nejakú komunitu, ktorá sa zaoberá týmito vecami, tak by som bol len rád. A tie 3-4 eurá mesačne by som za to zaplatil a navyše teraz je to zadarmo. Takže link v popise a vidíme sa v ďalších videách.